Príjemný večer, vážení televízni diváci. Sledujete vysielanie Žiarskej mestskej televízie ATV s najnovším týždenným prehľadom. Začníme prvou témou. 24. novembra sa v Hliníku nad Hronom konalo slávnostné poklepanie základného kameňa stavby druhej etapy rýchlostnej komunikácie R1 Žarnovica-Šášovské Podhradie. Cesta by mala byť dokončená už o 2 roky. Prvý úsek Žarnovica-Lehôtka-Podbrehmy je vo výstavbe približne 3/4 roka. Druhý úsek po Šášovské Podhradie sa teda začína stavať paralelne s prvým. NDSK spoločne s realizátorom stavby má ambície dokončiť celý úsek pred stanoveným termínom. Všetko preto, samozrejme za výraznej pomoci zhotoviteľov stavby, aby sa nám podarilo stavbu ukončiť skôr a bolo by úplne ideálne, keby sa podarilo odovzdať naraz celý úsek aj Žarnovica 1, aj Žarnovica 2. Teda už v máji 2010. Vychádzame z toho, že stavba nie je príliš technicky náročná, i keď samozrejme 2 roky je doba primeraná. Pokiaľ by ale zhotoviteľ naozaj prejavil svoju odbornosť v maximálnej možnej miere a pokiaľ by tieto 2 zimné obdobia, ktoré ho čakajú, boli relatívne pre stavbarov priateľné, ja si myslím, že stavba sa dá ukončiť aj skôr v tom termíne, o ktorom som hovoril. Tak my určite urobíme všetko preto, aby sme nekomplikovali situáciu investorovi aj vlastne verejnosti Slovenska, pretože v našom záujme cítime sa nielen stavbári, ale aj motoristi a máme vzťah k motoristickej verejnosti a chceme urobiť všetko preto, aby užívať tie stavby mohla táto verejnosť čím skôr. V roku 2010 by teda mohla byť prepojená Bratislava s Banskou Bystricou rýchlostnou komunikáciou. Výnimku tvorí 16-kilometrový úsek pri Zlatých Moravciach. Podľa zúčastnených je ale dôležité, že sa týmto spôsobom odstráni úsek častých dopravných nehôd pred Žiarom nad Hronom, tzv. Žiarsky lievik. Máme zvýšený počet dopravných nehôd v Žiarskom lieviku a je aj toto jedna z ciest, ako znížiť dopravnú nehodovosť a tragické následky na našich cestách. Dopravné zápchy v inkriminovanom úseku sa pribúdajúcim počtom automobilov neustále rozširujú. Polícia žiada vodičov počas týchto 2 rokov o trpezlivosť. Určite by som aj touto cestou chcel poprosiť širokú dopravnú verejnosť, nielen z nášho regiónu, ale aj ostatných cespolných, dá sa povedať, aby mali strpenia a pochopili, že terajší stav a terajšia cesta sa nedá nafúknuť, aby počkali na tú širšiu, lepšiu a rýchlejšiu cestu. Na tejto slávnostnej udalosti zaznela aj myšlienka, že cesta už mohla byť v tomto čase dokončená. Tento názor zastáva aj podpredseda Vyššieho územného celku v Banskej Bystrici a súčasne žiarsky primátor. Sú to naozaj pre mňa veľmi významné pocity a je to vlastne deň, ktorý je významný nie pre Žiar nad Hronom, ale úplne pre celý región a ukázalo sa naozaj, že jednoducho inej trasy nie, pravda zvíťazila, hlúposť bola potlačená a strašne sa tomu teším, že ten úsek sa bude budovať. Aj keď sme mohli už vlastne v tomto roku strihať pásku, bude to neskôr, stratili sa desiatky miliónov korún, vyhasli ľudské životy, ale som samozrejme rád, že sa to deje. V pondelok začatá druhá etapa bude merať celkovo 8372 metrov. Druhý úsek, podobne ako prvý, je financovaný zo štrukturálnych fondov Európskej únie, štátneho rozpočtu a peňazí Národnej diaľničnej spoločnosti. Suma je stanovená na 3 miliardy 120 miliónov 660 tisíc korún bez DPH. V neposlednom rade nás zaujímalo, ako sa výstavba druhého úseku dotkne mesta Žiar nad Hronom. Tak Žiaru nad Hronom ako takého, myslím, že stavba neskomplikuje život Žiari nad Hronom v žiadnom prípade, pretože stavenisko je, ako som už spomenul, v údolnej nive rieky Hrona. Je to v nezastávanom území. Bude množstvo prekladok sietí, ale tie neovplyvňa život. Takže snáď zvýšený pohyb našich dopravných prostriedkov. Ale keď bude ukončená, tak vtedy sa dotkne obyvateľov Žiaru nad Hronom, pretože oni sa komfortne dostanú či už na sever, smerom na Zvolej, na Banskú Bystricu, alebo na juhozápad do Bratislavy. V rámci tohto úseku bude vybudovaných 10 mostov, jedna mimoúrovňová križovatka a protihlukové steny v celkovej dĺžke 3,86 kilometra.